Sála Parku kultúry a oddychu sa tradične stala miestom vyhlasovania jubilejného 55. ročníka najúspešnejších športovcov a športových kolektívov mesta Prešov za rok 2015. Najlepším športovcom sa poprvýkrát v histórii stal volejbalista. Je ním hráč VK Mirad PU Prešov Martin Sobko. Mužstvo prešovských hádzanárov získalo ocenenie za najúspešnejšie družstvo dospelých. U 6. lavreáta do Siene slávy prešovského športu spoznali prítomní. Tejto pocty sa dočkal bývalý vysokoškolský pedagog, tréner vodnopólistov a vynikajúci plavec Milan Kručaj. Veľmi ma potešilo, že môžem dnes stáť pred vami prešovčanmi a poďakovať sa vám za to, že som tu na a že ste dali svoje hlasy v prospech tohoto človeka, ktorý sa snažil pre Prešov urobiť všetko, aby to bolo dôstojné. Moderátorom gala večera bol veľký lokál patriot a skvelý športový komentátor Marcel Merčiak. O spoločensko-kultúrny program sa postarali hudobník Stanislav Salanci, Ingrid Cardoheli so svojím vystúpením Paul Art Dance, spevačka Júlia Pavlovičová, tanečná škola Grimmy a parkouristi BOC Crew Prešov.